Takže ahojte, vítejte u losovania, súťaže, kvízu a prvé, čo budeme robiť, budeme hovoriť správne odpovede. Väčšina z nich bola veľmi dobrá od vás a ďakujem, že ste sa všetci zapojili. Prvá správna odpoveď bola falabela. Nezáleží na tom, že či je Valach alebo nie, proste falabela. To mali ste všetci dobré. Druhý je drakenský kôň. To mala jedine zlé, jak sa volá, Schleich Snow Dream. Schleich Ranch Snow Dream. To mala jedine zlé, lebo tam dá mesijský kôň. A toto je teda ten draken. Ďalší si myslím, asi to bol tento. A to je teda andalúzsky kôň. To mali tiež všetci dobre. A posledný bol tento kôň. A to je teda lipický kôň. Počkej, on nebol posledný. Ešte bol aj Arab. A toto bol teda ten arabský plnokrvník, alebo proste len Arab. A teraz sa môžeme vrhnúť na losovanie. Nie všetci to mali správne a tak budem losovať všetkých, hoci to nemali dobre, lebo chcem, aby všetci mali niečo ako víťazstvo. Takže môžeme ísť na to. Tu máme papieriky. Ja viem, že ich málo, ale veď len začínam, tak nič nepozerám, vážne pozerám do kamery. A prvé je Fardet a Maja, divoké kone. Takže blahoželám ti, vyhrávaš prvé miesto, takže tvoje video vyjde najďalej, či najskôr a pravidlá sú, že prvé miesto je 10-minútový film. Takže divoké kone budú mať 10 minút a vyjdú ako prvé. Blahoželám. Ako ďalší bude Schleich Ranch Snow Dream, to vyhráva druhé miesto, ale ako príbeh nedalo, že aký chce, tak ešte nech do komentárov, prosím ťa, ty Snow, či Schleich Ranch Snow Dream, prosím ťa, ešte napíš do komentárov, že aký film za druhé miesto. A za druhé miesto bude 8-minútový film. Ďalej ideme. Tak. A ako tretie miesto je Schleich Kobylka CZ. Blahoželám veľmi. Ty si mi tiež nedala aký príbeh, tak mi prosím tiež napíš do komentárov, že aký. Tak je blahoželám výhercom. Tretie miesto Schleich Kobylky bude za 5-minútový film. A ideme na posledné, štvrté miesto. To je Ciarka LPS 178, Nové dievča na ranči. Ja ti dám, myslela som, že dám music video, ale keďže si dala aj film, tak ti natočím to za 4. miesto. Takže blahoželám aj vám všetkým, ktorí sa zapojili a dúfam, že sa zapojíte aj na budúce. Zatiaľ ahoj!